Viete, v živote každého z nás príde chvíľa, keď si musíme povedať: Bože, som v tomto čistý. Oddávam sa ľuďom v Kristovom tele. A potom prichádza otázka: aká je moja zodpovednosť v celej tejto veci? A tu sa dostávame k samotnej podstate a stáva sa to osobným. Keď Pavol vo verši 23 hovorí: lebo ja som prijal od Pána, čo som vám aj odovzdal, že Pán Ježiš v tú noc, keď bol zradený, vzal chlieb. Neviem ako vy, ale ja som bol zradený viackrát. Viackrát som bol zranený. Raz som mal v živote takú hlbokú ranu, že mi trvalo 2 roky, kým som sa z nej spamätal. Kráľ Dávid to raz povedal. Povedal: keby to bol nepriateľ, zniesol by som to. Ale bol si to ty. Bol to môj priateľ, môj spoločník. Kráčali sme spolu v zástupe do Božieho domu. Sú rany, ktoré sú jednoducho také hlboké, zrady také silné, že potrebujeme Božiu silu, aby sme ich prekonali. A nie je to nevyhnutne o tom, že by sme to chceli prekonať. Robíme to preto, lebo vieme, že je to správne. Robíme to preto, lebo v Kristovom tele musí byť živé svedectvo. Nedávno som bol opäť na mieste s človekom, ktorý mi pred rokmi skutočne ublížil. A pamätám si, ako som uprostred bohoslúžby k nemu natiahol ruku a povedal: chcem len, aby si vedel, že ťa mám rád. A myslel som to vážne. Nerobil som to len z povinnosti. Naozaj som to tak myslel. Sme bratia v Kristovi. Ideme k rovnakému trónu. Slúžime rovnakému Bohu. Budeme spolu stáť vo večnosti. Nepotrebujem rozoberať minulé udalosti. Nepotrebujem sa vracať späť a hovoriť o veciach, ktoré si urobil. A milujem ten fakt, že keď sa Ježiš zjaví po svojom zmrtvých vstaní, vojde do miestnosti, kde sa všetci zo strachu skrývajú. A prvá vec, ktorá vyjde z jeho úst, je slovo pokoj. Nehovorí: Peter, poďme sa teraz porozprávať o tom, čo si mi urobil. Ján, kde si bol, keď som ťa potreboval? A vy ostatní, prečo ste stáli tak ďaleko odo mňa v čase mojej bolesti, keď som bol na kríži? Myslel som, že ste hovorili, že ma milujete. Myslel som, že kráčame spolu. Nič z toho neurobil. Jednoducho vojde a povie: pokoj. A presne v tom sa na začiatku nachádza Božia sila. Keď vy a ja môžeme prísť za niekým, kto nás zranil. Povedali nám, že nás milujú. Povedali nám, že sú nám lojálni, no odišli. A na nejaký čas sa ukázalo, že to nebola pravda. Ale ak vieme, že je to brat alebo sestra v Kristovi, môžeme k tomu človeku prísť a jednoducho povedať: pokoj. Všetko je medzi nami v poriadku. A tak som natiahol ruku k tomuto svojmu bratovi. Objal som ho, pozrel som sa na neho a povedal som: chcem, aby si vedel, že ťa mám rád. A keď som to povedal, niečo sa v mojom srdci uvoľnilo. Začal som nekontrolovateľne plakať. Nemohol som si pomôcť, jednoducho som nemohol. Bolo to, ako by ma niečo omývalo, pretože som sa rozhodol urobiť to, o čom viem, že je správne. Urobiť to, o čom viem, že je pravdivé. Rozhodol som sa nedovoliť rozdelenie v tele Ježiša Krista na základe minulých rán, minulých ublížení, minulých rozdelení, či minulých frakcií, alebo čohokoľvek iného. Rozhodol som sa byť zjednotený s Kristovým telom. Neviem ako vy, ale ja odmietam byť oddelený od brata alebo sestry v Kristovi kvôli nápisu na dverách, alebo kvôli nejakej zvláštnej odlišnosti, ktorú ja možno nezastávam, ale oni áno. Poviem vám jednu vec. Ak ste v otázke svojej spásy uverili v Ježiša Krista vierou len skrze milosť, ste môj brat, ste moja sestra. Možno robíme veci trochu inak, ale som s vami spojený. A samotný Ježiš Kristus mi prikázal, aby som vás miloval. Aleluja Božiemu baránkovi. V tomto národe sme príliš dlho dovoľovali. Dovolili sme, aby nás rozdeľovali veci, na ktorých v Božom kráľovstve nezáleží. Nezáleží na nich. Rozdeľovali sme sa na veciach ako: verím, že príde vytrhnutie cirkvi. A niekto iný povie: ja tomu neverím. Niekto ďalší povie: verím, že to bude pred súžením. Ďalší povie: verím, že to bude v polovici. Niekto iný zas povie: verím, že to bude na konci. Koho to zaujíma? Keď ten vlak príde, všetci do neho nastúpime, priatelia. Všetci pôjdeme v rovnakom čase.